tomto roku si pripomíname 400. výročie úmrtia významnej osobnosti našich dejín Palatína Juraja Turzu. Preto Žilinský samosprávny kraj vyhlásil rok 2016 za rok Juraja Turzu. Kisucká knižnica v Čadci si pri tejto príležitosti pripravila pre širokú čitateľskú verejnosť sériu podujatí. Jednou z nich je aj odborný seminár venovaný tejto osobnosti. Seminár uviedol svojou prednáškou historik Kisuckého múzea v Čadci Martin Turóci, ktorý prítomným priblížil život a pôsobenie Juraja Turzu. Účastníci sa dozvedeli mnohé informácie i z osobného života tohto dejateľa. Juraj Turza je vo všetkých oblastiach veľmi významnou a nasledovania hodnou osobnosťou. Bol to výnimočný vojak, vojenský hodnostár, vojenský veliteľ, zúčastnil sa mnohých protitureckých ťažení, čím výrazne prispel oslobodeniu aj územia Slovenska a ďalej Uhorska. Pamiatky na jeho pôsobenie, či už architektonické alebo ďalšie nachádzame dodnes. Takou najvýznamnejšou je samozrejme Sobašný palác Byči, ktorý patrí najvýznamnejším ukážkam záalpskej renesancie nielen na Slovensku, ale v celej strednej Európe. Pútavú prednášku týkajúcu sa osobnosti Juraja Turzu a jeho zásluh v oblasti cirkevného práva a zákonov predniesol i Marian Kaňuch, farár cirkevného zboru Evanielickej cirkvi Augsburského vyznania v Žiline. Jedna z takých kľúčových udalostí, ktorá je spojená s osobou Juraja Turzu, je Žilinská synoda, ktorá sa uskutočnila v roku 1610 v Žiline a práve Juraj Turzo bol jeden z hlavných a veľkých iniciátorov práve aj z funkcie Palatína. A samotná Žilinská synoda v roku 1610 priniesla nejaké také základné inštitucionalizovanie evangelickej cirkvi. A takisto on sa veľmi snažil aj vo svojom živote podporoval školstvo, vzdelanosť. Odborný seminár sa stretol s priaznivým ohlasom verejnosti, priniesol mnohé užitočné informácie a značnou mierou prispel k obohateniu vedomostí z oblasti dejín i historických udalostí. Pre mňa Turzo je taký nejako diplomat Slovákov v tej kráľovskej rakúsko-uhorskej vláde. Takže že zastával Slovákov, to si na ňom cením hlavne. Teda. Istotne to bol veľký človek, veľký, jak pán farár povedal, aj politik a samozrejme aj v tom cirkevnom dianí zohrá veľkú úlohu, hlavne v našej evangelickej cirkvi, to je jasné. Takže bol to človek, ktorý proste v tej historickej dobe urobil veľký kus roboty. Súčasťou seminára bola aj slávnostná vernisáž výstavy fotografií a knižných dokumentov pod názvom Juraj Turzo, Uhorský Palatín a diplomat, ktorá je prístupná všetkým návštevníkom knižnice.